Vítajte pri sledovaní ďalšej časti relácie Zelená pre Slovensko. Dnes sa vyberieme po stopách slovenských jaskýň. Na ochranu a starostlivosť o tieto unikátne miesta boli schválené desiatky projektov. Veľkú časť z nich realizovala štátna ochrana prírody. Prostredníctvom eurofondov sa podarilo spraviť kus roboty napríklad v Demenovskej ľadovej jaskyni, ležiacej v Národnom parku Nízke Tatry. Ona má bohatú históriu, hej. Máme tu paleontologické nálezy. Predtým sa považovala, sa nazývala dračou jaskyňou, pretože tie kosti tých zvierat sa považovali za dračie kosti, až kým sa teda nevysvetlilo, neprišlo na to, že to sú kosti jaskyných medveďov, ktoré žili v tých predošlých dobách ľadových. Špecifická prvá vec je tá, že sa to nachádza trvalý ľad, ktorý teda žiaľ túto sezónu je na veľmi nízkom objeme. Je taká najpremenlivejšia z našich sprístupnených jaskýň, že vlastne každý rok je iná. Tu inakosť, každoročnú inakosť práve spôsobuje tá dynamika klímy, ktorá tu je, a premeny toho ľadu. Máme tu časti, teda útvary rôzne ľadové, ktoré vznikajú. Každý rok sú iné. Sú to rôzne ako ľadové kvaple, rôzne stĺpy ľadové, ako stalagmity, stalagnáty by sa dalo povedať. Ten náteky ľadové, ktoré tvoria takú veľkú plochu v tejto časti ľadovej, v tomto kveťovom dome. Napriek tomu, alebo práve preto, že Demenovskú ľadovú jaskyňu ročne navštívia 10 tisíce turistov, určité úpravy boli nevyhnutné. Rekonštrukciu si vyžadovala najmä prehliadková trasa. Drevené schodiska s kovovým zábradlím časom podľahli vplyvu agresívneho jaskynného prostredia a nezostávalo nič iné, ako ich vymeniť. Vďaka operačnému programu Životné prostredie sa to podarilo. Výsledkom je teraz to nové nerezové nehrdzavejúce zábradlie. Aj schodiska na niektorých častiach, hlavne v ľadovej časti, je to schodisko. A jeho hlavným prínosom aj vo vzťahu k ochrane jaskyne je to, že nevyžaduje si žiadnu údržbu po tej inštalácii. Že vlastne nehrdzavie to, je to vlastne bezúdržbový materiál. Tým pádom sú tie vplyvy aj na faunu, trebárs na netopiere, na ktoré je táto jaskyňa jedným z najvýznamnejších lokalít ako zimovísk. Minimálne, respektíve žiadne. K rekonštrukcii tejto obliadkovej trasy došlo práve z toho dôvodu, že boli tam kovové prvky, drevené zábradlie a tie prvky nám korodovali a vlastne na ich údržbu jednak sme to museli pravidelne malovať a tým, keď sa pred náterom to bolo treba zase odstrániť pôvodný náter, na to boli potrebné chemikálie a to spôsobovalo nepriaznivé vplyvy na klímu jaskyne a vlastne tieto bezúdržbové materiály, ich tak môžeme nazvať, tak nemajú takú potrebu vlastne žiadnych chemikálií, naozaj len to vodou odstránime všetky nánosy, ktoré sa počas prevádzky jaskýň vyskytnú. V rámci tohto operačného programu bolo použitých zhruba 585 tisíc eur a všetky tie prostriedky boli použité práve na tú rekonštrukciu potrebnú z dôvodu fungovania celej jaskyne. No určite to bol náročný projekt, tento infraštruktúrny projekt, tie sú dosť náročné. Vlastne v tomto prípade sa jednalo o sprístupnenú jaskyňu, čiže prevádzka v tom čase nemohla prebiehať a to trvá vyše roka. Vlastne robí sa to na etapy, potom mimo tej hlavnej prevádzky sa robí jedna etapa, potom sa ďalší rok pokračuje druhou etapou a väčšinou takto sa to robí. Tí návštevníci, jednak tí, čo prídu prvýkrát, tak nevedia, že čo bolo predtým, takže to tak nevnímajú. Vnímajú skôr teda našťastie tú jaskyňu, lebo kvôli nej sem prídu. Ale sú aj takí, čo si to všimnú a aj napíšu treba do nejakých tých našich ohlasov, že si to všimli a viac menej to oceňujú. Nikto nepovedal, že sa mu to nepáči alebo že to je zlé. Lebo asi chápu aj tie ďalšie významy, že naozaj vlastne tie zásahy ďalšie do tej prírody, do tej jaskyne už potom nie sú potrebné, respektíve sú minimálne. Súčasťou jaskyne je aj monitorovací systém, vďaka ktorému môžu ochranári sledovať, či sú všetky ukazovatele v poriadku. V tejto jaskyni je zameraný na klimatickú časť, na tú klímu. Máme systémy, kde meriame aj monitorujeme teda vodný stav a jeho parametre vody. V tejto jaskyni nie je vodný tok, čiže to je to zamerané na klímu a ľadové jaskyne sú v podstate najzaujímavejšie z toho klimatického hľadiska a skúma sa tu tá dynamika vlastne klimatických pomerov, prúdenie vzduchu, teplota, vlhkosť a vlastne tie sezónne zmeny aj vo vzťahu k povrchovým zmenám. Monitorovacie stanice máme umiestnené v jaskyni a potom aj na povrchu, aby sa dalo porovnávať a nejako vyhodnocovať tie vzťahy povrchu a podzemia.
Vďaka operačnému projektu Životné prostredie sme mohli urobiť potrebné zásahy nielen v jaskyniach, ale takisto aj v rámci ochrany prírody a krajiny. V rámci Demenovskej doliny sú momentálne tiež ešte realizované dva projekty z európskych fondov, štrukturálnych fondov. A jeden je, sa volá vypracovanie programov starostlivosti o vybrané jaskyne a druhý je realizácia programu starostlivosti. V tom projekte vypracovanie programov starostlivosti, ten sa priamo dotýka Národnej prírodnej pamiatky Demenovskej jaskyne. A v rámci tohto projektu sa vykonávajú rôzne štúdie, rôzne monitoringy, rôzne mapovania tohto priestoru Demenovských jaskýň, aby sa čím lepšie mohol spracovať ten program starostlivosti. Výsledkom je program starostlivosti, v ktorom je okrem tých opatrení navrhnutý aj taký rozpočet, ktorý by bol treba na jeho realizáciu. Ten projekt realizácia programu starostlivosti, ten je zameraný v rámci Slovenska na 53 lokalít. A pár z nich je aj v Demenovskej doline. A tam sú to hlavne, sa to týka nesprístupnených jaskýň, a treba z uzáverov ich vchodov, lebo ich treba chrániť kvôli nepovoleným vstupom a rôznym vandalizmom, ktoré sa tu vyskytujú. Potom v tom projekte sú aj čistenie jaskýň a stabilizácie vlastne na to. Je to vlastne taký ochranársky projekt. Z Demenovskej doliny sa presúvame ešte o niečo viac na východ. Našou ďalšou zastávkou je Slovenský raj a v ňom ležiaca Dobšinská ľadová jaskyňa. Nádherný podzemný úkaz je verejnosti prístupný od roku 1871 a v roku 2000 sa dostala aj do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. No, Dobšinská ľadová jaskyňa je v rámci Slovenska jedna z najvýznamnejších jaskýň a naozaj má medzinárodný až svetový význam. Svedčí o to nakoniec aj zaradenie do zoznamu svetového prírodného dedičstva. A ten význam spočíva v tom objeme ľadu, ktorý tam je, ktorý sa vyskytuje v danej nadmorskej výške v lokalite s takou priemernou teplotou, aká je tam okolo 7 stupňov. Je to vlastne taký svetový unikát. Dobšinská ľadová jaskyňa patrí medzi typicky zaladnené jaskyne. Tu sa nachádza podzemný ľadový monolit, ktorý prejavuje znaky podzemného ľadovca. Hýbe sa, takzvaný teplý ľadovec, prehýba sa. To je ľad, ktorý má teplotu okolo nuly. Čo je unikátne v porovnaní s ostatnými ľadovými jaskyňami, jej vchod sa nachádza v nadmorskej výške 920 až 960 metrov nad morom, čo je v miernom klimatickom pásme najnižší vchod jaskyne. Je naozaj veľmi silne viazaná na klimatické pomery na povrchu. Nie je možné takúto jaskyňu chrániť len v podzemí, ale musíme ju chrániť aj s celým okolím, aj s prostredím okolo nej. Obrovskú popularitu Dobšinskej ľadovej jaskyne dokumentuje aj pravidelne vysoká návštevnosť. Ročne sa do nej príde pozrieť viac ako 100 000 návštevníkov zo Slovenska aj zo zahraničia. A to aj napriek tomu, že je otvorená len 5 mesiacov v roku. Množstvo turistov si však vyžadovalo aj adekvátne riešenie obslužnej infraštruktúry. Pre nedostatok finančných prostriedkov bola v tom zlom najmä hygienickom stave a teraz sa nám z týchto projektov z operačného programu Životné prostredie podarilo rekonštruovať najmä sociálne zariadenia. Zariadenia, ktoré sme mali pre, dá sa povedať, že návštevníkov z celého sveta na úrovni latrín, bola výzup tejto jaskyne. Keď tam príde okolo 100 000 ľudí za rok a nemajú k dispozícii vodu na zariadeniach sociálnych a tak ďalej, je to dosť problém. Staré zariadenia sa jednoducho zrušili a namiesto toho boli vybudované nové zariadenia s tým, že z doliny bola vytlačená voda, urobili sa zariadenia na úrovni doby, riadne splachovacie záchody, s tým, že je tu vyriešená aj čistička odpadových vôd a prečistené vody sa zvádzajú dole do doliny a púšťajú sa do hnilca. Vybudoval sa tu aj vodojem, ktorý slúži na zadržanie a na zhromaždenie určitej minimálnej rezervy vody. S tou my môžeme manipulovať. Je tu rezerva tak zhruba na 4 hodiny vody. Vysoké čísla návštevnosti si vyžadovali aj viac priestoru v okolí jaskyne. Vyrástla tu preto nová terasa, o poznanie väčšia ako tá pôvodná.
Dá sa povedať, že dnes predstavuje tak 2,5 násobok plochy pôvodnej terasy. Je to obrovská masa ľudí, ktorí sa tu zhromažďujú, sa tu stretávajú a v pôvodnej situácii si naozaj šlapali po otlakoch. Okrem toho sa urobilo oplotenie celej jaskyne, ktoré má dva významy. Jednak je to z pohľadu zamedzenia vstupu návštevníkov a zvieratám do okolia jaskyne, lebo to bolo dosť nebezpečné. Hlavnou úlohou je oddelovať masy vzduchu, ktoré prináležia ku jaskyni a vonkajšieho okolia. Nie len kvôli stabilizácii mikroklimatických podmienok, ale napríklad aj z pohľadu zachovania vegetácie, ktorá vo vstupe sa nachádza. Sa prehrievalo ovzdušie, bola tam chladnomilná vegetácia, ktorá bola ešte pozostatky z poslednej doby ľadovej. A jedná sa o vzácne, mimoriadne vzácne druhy a tieto vďaka tomu zostanú tu zachované. Jedna z vecí, ktorá sa urobila v rámci projektu stabilizácie mikroklimatických podmienok v Dobšinskej ľadovej jaskyni, je aj toto debnenie, ktoré vidíme za mnou. Dôvod, prečo sme to debnenie inštalovali, bol ten, že v posledných rokoch došlo k prehrievaniu vstupnej časti do jaskyne. Stromy, ktoré tam boli, už sú odstránené. Slnko v poobedňajších hodinách v lete prehrievalo vrstvy ovzdušia a prechladený vzduch, ktorý sa tu držal, sa dostal nižšie. Suťový kúžel, ktorý je vo vstupnej časti, bol pôvodne premrznutý, bol tam tzv. Permafrost. Tá drť skalná sadala a dala sa do pohybu. V podstate toto debnenie zabraňuje tomu, aby sa zosunul vstup do jaskyne a zavalil sa jej vchod. Takže slúži nielen ako stabilizácia svahu, ale zároveň aj plní bezpečnostnú funkciu. V tej Dobšinskej tá naozaj, tam sa toho spravilo viacej. Takže aj infraštruktúra v jaskyni, infraštruktúra na povrchu, plus ochrana tej jaskyne, plus monitorovací systém, takisto tam je stabilný klimatický monitorovací systém, ktorý je prepojený online vlastne do nášho centra. Čiže tam to vyzerá jedno z tých takých najkomplexnejších riešení. Celý tento projekt stál zhruba 842 000 eur. Bol to projekt relatívne dosť náročný, pretože prístupová cesta sem nie je veľmi dobrá. Je to v Národnom parku, je to stupeň ochrany 5, takže všetko sa to realizovalo takisto za behu jaskyne, za bežného chodu v etapách tak, aby sa neohrozila ani príroda, ani v podstate sa neobmedzili návštevníci. Oblasť ochrany a obnovy biodiverzity je jednou z priorít aj nového operačného programu Kvalita životného prostredia a štátna ochrana prírody avizuje, že finančné prostriedky plánuje využiť aj v budúcnosti. Finančné prostriedky, ktoré sa nám podarilo získať z projektov, jednak z operačného projektu Životné prostredie, aj z projektov, ktoré boli predtým, sú pre nás veľmi veľkým alebo veľmi dôležitým faktorom pre údržbu a realizáciu ďalších projektov. Takže samozrejme aj v ďalšom projektovom období sa plánujeme zapojiť do projektov. Niektoré už máme pripravené, sú to náčrty, ale niektoré sú naozaj, že môžeme realizovať okamžite. Jedná sa o projekty k ochrane a k sprístupňovaniu ďalších jaskyň. Už pripravujeme, máme nejaké ďalšie námety na ďalšie projekty, pretože naozaj z našeho rozpočtu je problematické takéto, ale respektive nemožné takéto veľké projekty zrealizovať. Čiže vlastne je to naša viac menej jediná momentálne šanca, ako vybudovať niečo také, čo bude slúžiť tej ochrane prírody a zmenší tie intervencie človeka do udržiavania v takom stave. Tak Demenovská, ako aj Dobšinská ľadová jaskyňa dostali vďaka európskym prostriedkom novú tvár. Zrealizované projekty by mali zabezpečiť, že tieto unikátne miesta budú lákadlom ešte dlhé 10 ročia. Dovidenia pri ďalšej časti relácie Zelená pre Slovensko.